Speváčka Anka Rebková, známa z muzikálov Vlasy, Rocky Horror Show, Rebelové a multitalentovaný Daniel Thomas, ktorý spieval s Maria Carey, Eltonom Johnom, Stingom či Jamesom Brávnom a ďalšími svetovými hviezdami, vystúpia 26. novembra v Bratislavskej koncertnej sieni Clarisky. O vzájomnej spolupráci, koncertovaní, tvorbe a hudbe nám prišla porozprávať Anka Rebková osobne. Vítajú nás v štúdiu. Ďakujem krásne za pozvanie. Tak so spevom máš bohaté skúsenosti a rovnako ako minulý rok, kedy sa v Bratislave konal koncert, tak aj tento rok bude 26. novembra poslednú tú novembrovú nedelu gospelový koncert s prívlastkom. Prečo práve ten gospel? Gospel kvôli tomu, že som sa do gospelu zamilovala. Krátko pred tým, ako som odišla do Londýna, kde som istý čas pôsobila a kde som práve sa učila tomu gospelovomu spievaniu. To ma veľmi inšpirovalo k tomu, aby som priniesla gospel aj na Slovensko a založila som potom svoj vlastný gospelový zbor, spevácky zbor pre dospelých. Na koncerte teda vystúpiš aj spolu s multitalentovaným spevákom, dirigentom Danielom Tomasom, ktorý robil vokalistu mnohým svetovým hviezdám, ako som už spomenul na úvod. Ako a kedy ste sa spoznali a aká je s ním spolupráca? Popíš nám to, prosím ťa. No spoznali sme sa práve v tom Londýne, keď som bola v 2015. A ja som absolvovala jeho také vokálne vocal works, sa to tam volalo také rozcvičky alebo také tréningy, by sa to dalo nazvať. A mňa absolútne uchvátil svoju energiu, pretože on je neskutočne, hovorím mu, že gejzír energie, lebo naozaj je to ako geyser energie, má obrovskú Uh, to zapálenie pre hudbu a pre gospel ako taký, tak uh, už vtedy som mala takú myšlinku, že to by bolo super, keby niekedy mohol prísť na Slovensko. A po moje mojej minuloročnej skúsenosti, keď uh, prišla na moje pozvanie tiež lektorka gospelu z Londýna, Andrea Ensinas, mhm. tak uh, som oslovila teraz tento rok Daniela a som veľmi rada, že prijal moje pozvanie, pretože naozaj to bude... Nie len pre mňa, lebo ja sa na to hrozne teším, ale aj pre všetkých ostatných, ktorí prídu aj na gospelový workshop, ktorý vlastne bude predchádzať aj tom celému tomu koncertu, tak to bude pre všetkých veľký zážitok a samozrejme pre tých, čo prídu aj na koncert. Ty na tom koncerte predstavíš aj svoju autorskú tvorbu, konkrétne nový album s názvom Som Pravdivá a budeš ho tam samozrejme aj krstiť. Povedz nám teda o tom novom albume, ako vznikal, aký žáner to je, či to je tiež gospel, alebo sa tam prelínajú žánre, čo bolo tvojou inšpiráciou pri písaní skladieb a, a o čom sú tie skladby na tom albume. Tak poviem... Úprimne, že dnes odovzdávam do Lisovne Master a budem sa modliť, aby mi stihol prísť do toho koncertu. Takže to len tak tak napäté, ale um, bol to naozaj veľmi intenzívny tvorivý proces, hlavne čo sa týka posledných troch mesiacov, pretože to bolo fakt každý deň práce, či už pri nahrávaní, tvorení, aranžovaní, alebo aj celkovo tom organizovaní, riešení bukletu, zkrátka strašne veľa vecí okolo. Ale čo sa týka takého toho procesu, tak vlastne je to môj trojročný proces. Takže tri roky si pracovala roky. na tomto albume. Hej, pretože začalo to celé piesňou Význanie, ktorú som v roku 2014 zverejnila. Aha. To je jediná piesň, ktorú som nenapísala na tomto albume, ale napísal mi ju iný skladateľ Vášo Michalčík, ale pre mňa bola takým krásnym impulzom a naštartovaním alebo nasmerovaním, že kde by som sa mohla uberať, lebo naozaj krásne vystihol to, kde znie môj hlas dobre a, a čo mne sa páči spievať. Takže to bolo pre mňa naozaj taký veľký impuls. A čo teda sa ti páči spievať, alebo teda, aký je ten žáner toho albumu, kam sa dá zaradiť? No, to bude problematické, pretože ten album sa nedá úplne jednoznačne zaradiť, pretože je tam sú tam piesne viacerých žánrov. Začína to rock and rollom. Dokonca. A potom to prejde cez latino hudbu, cez world music, až v podstate aj popové piesne, aj veľkú filmovú hudbu. Čiže je to naozaj... <laughs> Neviem to pomenovať, pretože je to zmes rôznych žánrov. A čo je pre mňa výnimočné na tomto cd že to nie je len čisto hudba ako spev, ano. ale mám tam aj svoje umelecké texty ktoré sú potfarbené teda hudbou, čiže rozprávam tam. A zároveň som na cd zaradila ako poslednú, posledný track, poslednú stopu, riadenú meditáciu. Aby mohol človek ešte viacej sa dostať do toho, čím ho vlastne pre, prevádzam celým tým albumom. Lebo celé to mám tak vystavené, že naozaj to dáva určitý príbeh ano. a chcem niekde toho poslucháča dostať. To je veľmi zaujímavé, to znie a teda verím tomu, že aj ten celý album bude, bude veľmi zaujímavý. Vráťme sa ale ešte k tomu koncertu. Ty tam okrem toho spevu spolu s Danielom budete aj dirigovať dokonca spevácky zbor. Povedz nám o tom dirigovaní, čo to pre teba znamená, či je ťažké dirigovanie a ako si sa k tomu dostala. Daniel bude dirigovať tých zboristov, ktorí vzniknú z toho gospelového workshopu. Ano. Čiže tam má byť 55 členov, tak to bude naozaj masívny zbor. Na to sa veľmi teším. To v tých kláriskách znie úplne famozne. Minulý rok sme mali 50, teraz bude ešte o niečo viac. A ja budem dirigovať ten svoj zbor. Zbor Anky Repkové spievanie nás baví. A čo sa týka toho, že či je to ťažké, tak ja to mám rada, pretože um, ja tými svojimi vlastne rukami, ako dirigujem, tak môžem vytvárať celú tú hudbu, to ako to znie. Lebo tí zboristi ma musia nasledovať a ísť dynamiku a gospel sa mi páči ešte v tom, že môžem tam improvizovať, že sa to môže meniť, tá forma že je to také organické, nie je to, že takto začneme, takto skončíme, úplne jasné. Ale ja vždy aj hovorím aj s Borisom, dáme takúto formu, ale možno to bude aj úplne inak. Lebo závisí, že ako bude mať inšpiráciu a toto sa mi na tom veľmi páči. A v podstate, oni musia sledovať a poslúchať presne teba a tie tvoje gestá, ktorými ich ty vlastne vedieš. Presne tak, lebo je to samozrejme um, náročné, lebo tým, že je viacej tých ľudí, tak... Niekto to tam musí viesť, takže preto je tam ten dirigent a oni naozaj potrebujú byť na mne očami nalepení, aby to všetko krásne spolu ladilo. Uh, opýtam sa ešte na tom koncerte, teda je to v podstate prvý a jediný koncert s Danielom Tomasom na Slovensku, ktorý tento rok tu bude. Uh, na čo sa všetko ešte môžu tí diváci alebo poslucháči, návštevníci toho koncertu tešiť? Tak uh, jednak bude jedinečné to, že vôbec Daniel príde na Slovensko, tak uh, to je veľká udalosť. Ďalej uh, hovorím, bude tam ten 55 členný zbor ano. pod jeho vedením, on sám bude spievať aj solovo, to bude zmena oproti minulému roku, pretože vtedy Andrea nespievala solovo, ale Daniel je aj spevák, takže zaspieva. Dáme si aj spoločný duet, na čo sa veľmi teším a predstavím aj tú svoju vlastnú tvorbu a budú ma sprevádzať uh, slačikové kvarteto, ano. klavír, gitara perkusie, bas gitara a tiež aj môj zbor. A do toho ešte pokrstíš vlastne ten svoj album. Presne tak. Takže ten, ten koncert vyzerá naozaj úplne napeckovaný programom a teda ja osobne dúfam, že sa mi podarí prísť. Budem a, veľmi rada. A pozrieť sa. Srdečne, pozývam. Ďakujem pekne. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja. Milí televízni diváci, famózne spevácké výkony Anky Repkovej a Daniela Tomasa s jedinečným 55 členným zborom si môžete vypočuť 26. novembra 2017 o 19. hodine v koncertnej sieni Klarisky v Bratislave.